Dnes si povieme, či je rozdiel, aké tonikum si kúpim. My v Mary Kay máme tonika dve. Jedno sa volá vyrovnávacie a druhé sa volá hydratačné, regeneračné. Tak začnem s tým prvým. Vyrovnávacie tonikum je pre akúkoľvek vekovú kategóriu, akúkoľvek pleť, pretože ho môžete použiť aj keď máte pleť suchšiu, aj keď máte pleť masnejšiu a práve preto sa aj volá vyrovnávacie, lebo vám ju dá do takého pocitu komfortu, že tá pleť bude zdravá a vyživená, nevysúša tú pleť, keďže nemá v sebe žiaden alkohol, ale práve naopak má v sebe veľmi veľa antioxidantov, takže tú pleť dokáže pekne nakopnúť a bude teda zdravá a žiarivá, takže môžu to aj všetky dámy, ktoré majú citlivú pleť, môžu to detičky, tínedžeri, pre nich je práve toto vyrovnávacie tonikum vhodné. No a keď sme dáma, ktorá má napríklad po 25 a riešime už možno aj také tie protivrástkové prípravky, tak tonikum z radu Timewise je ideálne, pretože obsahuje výťažok z kakadu plum, ktoré má veľmi veľa vitamínu C a ten vitamín C je perfektný na vlastne tvorbu kolagénu a elastínu. On nám stimuluje tú pleť, aby si robila kolagén, elastín čo najdlhšie, aby tá pleť bola prúžna a pevná. A ďalšia vynikajúca vec, ktorú robí C, je, že posilňuje vlastne steny alebo pružnosť a pevnosť ciev. Takže ak máte problém s tým, že vám praskajú žilky, tak je to práve preto, že máte málo toho vitamínu a tonikum vám ho posilní, žilky nebudú praskať, nebudú viditeľné. Takisto ak ste suchšia pleť ako ja, tak ja ho milujem, pretože obsahuje glycerín, obsahuje kyselinu hyaluronovú, ktoré hydratujú tú pleť a samozrejme má aj ďalšie upokojujúce a ukludňujúce účinky, protizápalové účinky, rozjasňujúce účinky, takže za mňa je toto ako jednoznačný víťaz, ale samozrejme záleží to od toho, koľko možno máte rokov, či máte pleť citlivú, či nie a čo na tej pleti vás trápi, čo chcete riešiť. No a už len dodám, že nezabúdajme na to, že tonika sú iba na dočistenie pleti, nemôžeme teda s nimi nahrádzať ten prvý krok, ako sme si vraveli v minulom videu, čo je čistenie a určite sú perfektné, aby ste ich mali v tej kúpeľni, pretože teda dočistia, hydratujú a vyrovnajú pH. Takže vyberte si to správne, ak by ste nevedeli aj napriek tomuto videu, tak vám rada poradím.